Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dovolte nám, aby sme vás v mene obce Kurov a folklórneho súboru Kurovčan srdečne privítali na oslavách 40. výročia založenia folklórneho súboru Kurovčan, ktoré sú súčasťou Medzinárodného folklórneho festivalu národnostných a etnických menšín Svet pod Kyčerov a Svet prišiel do Kurova. Шановні члени фольклорного колективу «Курівчан», дозвольте щиро привітати вас з нагоди 40-ї річниці заснування колективу «Курівчан»
i vodnočas oceniti vašu dogorišnu pracu na Nevi kultury. Wszystkim artystom zrzeszonym w zespole życzę udanych obchodów, sukcesów zawodowych i osobistych, a także satysfakcji z działalności artystycznej. Emil Bodziony, burmistrz Krynicy Zdroju. Krynica Zdrój, 25 czerwca 2009 rok. V roku 1967 prišiel do obce Kurovo mladý učiteľský pár Jan a Mária Popovcoví. Svoj život zasvetili mladým ľuďom. Stretávali sa, spievali, tancovali, hrali divadlo. A preto v roku 1969 z iniciatívy manželov Popovcových a mladých náčencov folklóru vznikol folklórny súbor Kurovčan. Dostavili sa prvé úspechy. Vyhrávali súťaže, zúčastňovali sa na mnohých festivaloch a slávnostiach. V roku 1974 začal spolupracovať s folklórnym súborom Kurovčan akademik Mikuláš Mušinka. Jeho osud ho priviedol späť do rodnej obce, aby svoje poznatky z etnografických výskumov mohol predať ďalším generáciám. Ak by sme chceli vymenovať, koľko tanečníkov, spevákov i muzikantov vystupovalo vo folklórnom súbore, bolo by to pomerne ťažké, pretože ich bolo vyše 200. Folklórny súbor Kurovčan však nie je minulosť. Spieva, tancuje a zachováva zvykoslovia Kurova aj naďalej. Dali vás pozdraviti vaše priatele zo svadobnoho domu. Že by ste ša pozberali na vešina. Paripci za družboch, divky za družky, staré za svatoch i svatky. A že by ste prišli s ležkom, s pecom i s komínom i s celom svojom familiom. Bože, daj do vašho domu. Daj Bože i vám. Što ste vi za ljude? Skaj, že idete, a što vi tu chcete? My sme ljude počestne, v dalekom kraju. Ideme horami ili sami pustatinami. A hľadame tu pre našoho mladého pana, divincu, mladicu, pomocnicu. Prešli sme veľa horov, lisov, pustatinov. Videli sme veľa krásne divo. No našomu mladomu ša ani jedna z nich nepačila. Našo obuča nás zavela jasná čvizda. To je nekladným znakom tomu, že u vašu obuču sa nachodí divica, molodica, pomožnica, vyvolená pre našoho pana molodoho. V našem obyšťu máme divok dosť. Môžeme s vami do rodiny vstúpiti, ale same perše musíme vidieť toho vašho pána molodoho. Oj, chlopec umnej, vrosnutej, ale či z ňoho aj gazda bude, či mi zna robiti. Bude, bude. Či zna kositi, orati, musíme ho skúšati. Kositi veru nezna. Orati tiež nezna, ale orati. Plúval kťajú. Vilem sobi začepile tribe, a sobi pošpivuje. Hej, vokr, moj vokr, hej, orde mi oličku, hej, jak orcore
Zda z neho jaký skap bude. Bude. Voli by ste dalej ti. Ale či máte taký pas, alebo takú rediu aspoň? Máme. Ešte to máme. Redia dobrá. Nejedem na lípe, vypijeme. Musíme naliati. Musíme najti pohárik. Je. Prejašuj pohárik. Bohu odovzdávame. Že by nám poženal, poš toho žiadame. A víte druhý my pijeme, či sa vás nesklameme. Bože vám daj zdravia celé vašej rodiny, ktorý čo nachodí to kvítok nevinný. Daj Bože vám na zdravia. Keď sa vám toto nepáči, no tak tu máme druhý. Čestný priateľu z početného rodu, ja vás ešte raz smením prosím. Iďte do tej vašej zahoritky a poľadajte to najkrajšie kvito, obyčajný, pre našho pána Momo. A tu je to najkrajšie kvito z našej hory. Táto hej. Dorohí priatelé z počestného rodu, sme vás radi, že práve v našom domu ste našli to, čo ste tak dlho hľadali. Molodú pánu, pre vášho molodého pána. Naša molodá po močami spala, svojho milého vezerala i na pole len zašijala. Polivala, keď vyrost pokosila, sušila na slonku, močila, a terlici vyterla, kde mne chyže krásne nitke natkala, na krosnách bile polotenko vytkala, nitočkami ho povyšovala, že by dnešný den na znak svojej robitnosti nám starostom krásne ručníky vyšity prinesla. No ona noči, ale ani dňa nemala. Bo do zahoritka družbánok zašijala. Dobrý sa o ňu starala, že vín bol zelený, že by dnešný den pre svojho milého na znak svojej ľuby i oddanosti zelené pirečko prinesla. Máme pírka, máme svadobné rucha, máme nevistu i mladoho,
no nemáme dar. Nemáme dar, ten najcennejší, najdrahší. Nemáme rodičovské požehnania. Rode, rode, čestnej rode, otec, mama, sestra, brat, do stolca si pošírajte, prošu vás po perši, druhý, tretí raz. Treba v nám, treba stýca široko. Naše mladiatá sú svoju ľubov pred oltárom i Pánom Bohom spečatití. Začníme Božom slovom. Keď Pán by ich stvoril švit, bol krásny, dokonalý. Do stredku tej dokonalosti i rajskej zahrade postavil človeka, že by tam žil i panoval. Dal mu meno Adam. No jednoho dňa náš Adam posmutnil, bo tam nenašlo tvora sobie rovnoho, sobie podobnoho. A tak Pán Bih dopustí na Adama ťažký sen. Vybere mu z boku rebro, stvorí ženu, dali meno Eva. Postaví do veda Adama i povídať, nelákaj sa, Adam, to je kosť z tvojej kosti. Neobral jen ty z hlavy, že by ti panovala, ani z nohy, že by ti za podnožku služila, ale z tvojho boku, že by po celý tvý život vierna pobičnica i pomičnica tvoja byla. I pre toto hľa opustiť človek otca i matku svoju, a oni dvoje sa stanú jednu. Drohé rodiče, pred vami stoja vaše díti, váš syn i vaša dívka. Dnešný den sa rozhodli spojiti dva svoje mladé životy, život jeden. Oni dvoje sú zbyti v jedno. Na kolina pred vami padajú, ruky, nohy vám počkajú. Prosiať vás o to dar najcennejšej, o toto vaše odpuštenia i vaše rodičovské požehnania. Yeah.
tancovatý, bo od zarane to budeš so svojím mužom spatý. Kosátka, kosátka, zelená kosátka, uša nám vydala naša kamarátka. Uša nám vydala naša kamarátka, naša kamarátka. Мы были к самому Иисусу Христу. А ты, Анечко, с кади лидеш? С чем ты пришла до нас? Со счастьем, здравием и божским пожеланием. Витай, невесточко наша, в нашем доме. Aj v našom domi, a že by byla taká solodka, jak tot cukier. Povrúšo, nešmívate, či veritko, súbomate, treba kúsať, aby si ty, druhú, zaribíti, treba kúsať, aby si ty, družstvo, kúsať, Hey,
vieme sobi. Prichodí nám nočná hodina, trebalo by našej Aničke zelený vino bolo vzňatý. Milá moja Hančo, prosím sa ťa popeš raz, dá si z holovku vinok zňatý a boholovku zňatý. Holovku zňatý. Kubaraj! Prosúšam ťa po druhý raz. Dá si z holovku vínok zňatý alebo holovku zňatý. Holovku zňatý. Prosúšam ťa po tretí raz a posledný raz. Dá si z holovku vínok zňatý a boholovku zňatý. Vínok zňatý. Pata moja, pata, pata perlová, včera bola moja, dneska družbová. Ľaškový tanec! Oh. Družbovskej! Oh. A družba ja, družba horká moja, služba tri dní mu bez, prosil družby tým však, prosil tri dní mu bez, prosil družby tým však, prosil. Oh!
Ivočka, tato ne pa robo. No, a že by naša Anička v jednom čepu nechodila, začíname riadovi. Že by si zaň druhý pola kupiti. Začíname, šumnome písku máme, šumnome písku máme. Naša voda, jak to zná, naša voda, jak to zná, kde je taká vrosla, kde je taká vrosla. Slava Isusu Kristu, slava Isusu Kristu, máme šumnome písku, máme šumnome písku. Щоб наші молодята були здраві, а малі й здраві діти, будемо їх мити до свіжої водички. Мочила коноплі, мочила жабка єна, не бала то жабка полтора, як і дати білої чекера, не бала то жабка полтора. Бог благословив і пречистая Діва Марія.